tá politická situácia bola vtedy veľmi nezdravá. Nemohli riadiť politiku ľudia, ktorí nemali volebnú legitimitu, ktorí nezobrali osobnú zodpovednosť v ústavných funkciách. A pokojne to zobrali, toto politbíro vlastne, a vytvárali také vedenie minulosti, ktoré nemalo s demokraciou nič spoločné. Naviac sa správali babrácky, intrigánsky a nekvalifikovane. Viete, a keď nakoniec tá zodpovednosť predsa len teraz klope na okienko a pýta sa, no ale viete, to som ja, tá obľuda, ktorú stvoril Frankenstein. Teraz ich zastúpim ako váš oponent. Nech sa páči. Je pán Kňažko pravda, že ten váš povestný prejav v slovenskej televízii písal Igor Cibula, ako vás obvinil Fedor Gál nedávno v našej redakcii? To teraz to vytiahol. No, predtým to bol Sviechota, ktorého som v živote nestretol. On sa opravil, povedal, že sa pomýlil a že to bol Cibula. Klame, aj teraz nebol to ani Cibula. Ani čiarku, ani bodku. Nič. Cibula s tým nemal absolútne nič spoločné. Ale je pravda, že v ten deň ste boli spolu na úrade vlády. Aj vy, aj Cibula, aj Naďová. Naďová tam bola stále. Ja si nespomínam na tieto drobnosti, či tam bol Cibula, nebol Cibula. To nie je rozhodujúce. Jedno je isté, s tým prejavom nemá absolútne nič spoločné. Ale čo je podstatné? Že oni naozaj chceli tú nahrávku. A potvrdil mi to riaditeľ televízie Zeman na vlastné uši, na vlastné oči, keď sa ho Mečiar opýtal, či chceli vo VPN tú nahrávku, alebo nie. Povedal, áno, chceli. Čiže mne zbytočne bude hovoriť niekto, že klamem to, čo som počul a videl na vlastné oči a uši. Takže tá zodpovednosť prišla. Takto je to, viete. Frankenstein stvoril obľudu. Tá sa stala predsedom vlády. Je to hrozné. Ale možno je dobré, že sa predsedom vlády nestal sám doktor, ktorý stvoril. Dosť by som sa toho bál, viete?